A potom sa budeme baviť. No, lebo jedne môžem. Počka, máte zákazníkov? Počka. Len mi to pozrite, lebo je zamrznuté asi. Čo to môže aj také hovno mi mrznúť? No prosím vás, učíšte sa, lebo riešime tu zákazníkov. Čím viac budete hulákať, tým viac budete čakať. Nie, vy ste ma už toľko jebali, že stačí. Nerozumíte? A to Bratislava zavolám na vás nezaujíma. policajtov, Slečna, pane. môžete zavolať, môžete No, kľudne určite, že zavolať. zavolám. Pozrite mi to, slečna. Počkajte si na rád, tak pozriem. No, Olvena, prosím, pravte si svoje. Na tomto čísle skončil paušál a chcel by som, vlastne došla mi nejaká retenčná ponuka. A ja ho mám one zamrznutý. Čo to je, keď som to kupoval u vás? Ja som u vás nakúpil také veci, že one. A furt ma neojebávate, celý život. Doma nekonečne je vlastne taký program, čo máte úplne Keď to nefunguje, tak to nefunguje. A čo to je? Je mi to jasné. Ja by som mal, A vlastne, keby som chcel k tomu prihodiť nejaké Poľsko ešte, nejaké zvýhodnené, alebo... Zvýhodnená krajina. Čo to stojí? Zvýhodnená krajina, to je bezplatne, 3 krajiny si tam viete dať, s tým, že keď budete volať do týchto 3 krajín, tak to budete mať... Život neojebal, aj ove sa centom. Koľko? Ja chcem pozrieť, či mi to pozriete. To mám. Všelijaké auto. Dobre, slečna, nenevajte sa, že som taký nahežovaný, nenevajte sa. Nenevajte sa, ale však toto, Pane Bože, to už... Teraz som volal kamarádovi a one 4 razy by to zablokovalo. Pristajím tam aj si, oný telefón, jebám tam. Dobre, keď je jedno do obetovná okolo. Rozklapen to. A z dlhu má s nima, neviem, a furt to platí do piči. 23 eur im platím jak buzera. 7,56, takže necelých 8 centov bude, keď budete volať mimo. Dobre, tak... Dobre, a telefóny za tie sa platí, keď ešte nejaký telefón prihodím? Tam je potom ten nižší, lebo to, ktorý tým telefónom si nevedú. Čiže to sú červení neplatí. Akože to jednorazovo sa musí zaplatiť. Jednorazovo kuriérovi, A áno. teraz on má zamrznutý, to čo je to? Však, je to jedno, ja mi to vysvetlila. Ja sa hodím opýtať, čo? Keď nie, ja hovorím, chytnem, rozjebem to. No, to je to. Spravodliví ľudia, nie, on je A to nespravodlivý len ľudia. jednorazovo sa platí, hej? Hendu slečnu by som chcel rozprávať tam, to černo vlastne na Tých 9,90, áno? Daj obmenená teraz. Boja, keď som mal, čakaj, moja žena nezaplatila do všetko som mal chyby iba ja. Počkaj, pozri. No, vy sa vypláte a poviem, tieto slečne. To nemôže zamrznúť, keď volám do piča, môže zamrznúť telefón, keď platím domov peniazy. Do piči. 23 eur, každý mesiac. Do piči, nedá mi aj 10 centov, aj zlom jebaný. Nie, však poviem pravdu, a čo? Ale povedz si ju ticho. Však dobre, tak potichu to hovorím, čo? Buďme spravodliví a nebuďme oné svine. Nie. Čo oné, čo buchodzete aj vy do piči? Však kurva, keď mi to nefunguje, tak mi to raz nefunguje. Čo, máte nejaké problémy? Poďme von. Ja nemám, vy máte. Ja to chcem, aby mi to vyriešili. Doma počúva tvoje sprosté ožranské reči. A to je opilý. Ty. Nie, ja chcem, aby mi to vyriešili. No a čo? A čo? A čo chcete, pán mladý pán? Buď ticho. A prečo má byť ticho? Buď ticho. Ale dôvod sa Buď ticho. tam. Lebo si ožratý. Nie som. Chcem si to vyriešiť. Tak sa sadnite na riť a buďte... Sadni si a počkaj tu. Ale viete, že takto zdržujete? Nie, viem to vyriešiť. Čo tu je? Tak stanite si kľudne a hotovo. Buďte ticho. Tak teraz volám 4 krát a nevieme telefón. Ale všetci máme nejaké problémy, tak vydrž. Tak áno. A mňa nedajú, ja sa každý máme boli krásne svatky, všetko a toto mi nefunguje. Jebem, chytím, tak hovorím, že on je.
Sám sebe spravíte škodu. Tak mala pani máte pravdu. Prísahám Pánu Bohu, že máte veľkú pravdu. Nech sa vybaví táto slečna, mi to pozrie a hotovo. 4 razy volám, nejde mi telefón, zablokuje sa mi, zamrzol alebo keľu. A tu som šalí a volám a nejde mi to. Krista mi tam. V Bratislave mi to fungovalo, v Čechách mi to fungovalo, tu mi to nefunguje. Proste tento pláca na mňa ešte sa rozšúli. Za čo? Že máš byť ticho. Že máš držať hubu, som ti povedal. To chcem od teba nič viac. No tak drž hubu. Pardon, že som vám niečo zle povedal. No, ale tak mňa to bolí na srdci. To je na pani však? Áno, to je mama. Není v tom žiadny zádrhel. Môže. Či bude platiť viac ako 20. To je z DPH, či bez ešte? Je tam 1000 minút. Ja som si všimol. Tých 1000 minút, to obmedzenie, to platí len na pevné. Dobre, to som ja, no. Dávno ste došli. Problém máte? Nemám šády, len čakám. Ja som volala zákazník, to veľmi vykrikoval, nadával, hrešil. Asi vám vypýtaj. Veľmi ruší každého. Dobre, potom občiansky si pripraviť, dobre? Nech mi to vyrieša, čo sa deje. To vás zavolá táto pani. Dobre, pani občiansky. Nie, poďme len. Poďte von. Poďte von. Na ferovku. Prečo mi zamrznul telefón? Ja som čierny. Nie naráty. Nie sme zo súda. Teraz ideš otvoriť dvere, Majka. Od 1. januára sa je to zmení. Dobre. Ide na pôl.